Ďakujem veľmi pekne. Dovolíte, ja zareagujem na marko toho všetko, čo tu bolo zaznamenané, ak dovolíte, aby som úctivo prešiel od psychologické kategórie pocity skôr k tomu vecnému prístupu. Celá táto téma je na mieste, aby bola vnímaná aj skrze samospráv, ako to tu zaznelo. Pravdou je, že bývalá vláda, a to poviem, pán poslanec. Jasné, už len... Viete prečo? Dajte slovo, má pán štátny tajomník. Viete prečo? Aby som sa k vám dostal. Nám nechala za 3 roky na kamerové monitorovacie systémy pre mesta a obce 0 eur. Dobre? 2 mesiace sme boli vo vláde a sme vyhlásili prvú výzvu v sume 25 miliónov, 30 miliónov. Rôznymi úpravami na lokačných kľúčov sme na sume asi 70 miliónov. Ideme niečo dobehnúť. Miestne občianske poriadkové služby. Viete, ako skončili? 433 zazmluvených projektov bez finančného krytia. Dobre? Dostanem sa k tomu, čo chcem povedať. Preto sme to finančné krytie realokáciou zabezpečili, aby tie Moabsky mohli fungovať, ktoré tiež umocňujú pocit bezpečia. Máme už zmluvy a rozbiehame ďalšie s mestami, kvôli tomu, aby sme vytvorili podmienky na dostupné bývanie pre policajtov, aby sme ich dokázali stabilizovať v území. To pokračujeme ďalej a ten trend je, chvála Pánu Bohu, dobrý. Zároveň chceme ďalšiu vec vo vzťahu k mestám a obciam, aby sme mohli dať okrem rôznych ďalších benefitov, ako je ubytovanie a podobne, nájsť legálnu možnosť na prednostné umiestnenie detí, policajtov do predškolských a školských zariadení a rodičov do zriadených sociálnych služieb.